Ahojte, vítam vás pri sledovaní nového videa, v ktorom by som vám rada ukázala, čo nové mi pribudlo do skrine. Mám tu viacero produktov, či už z beauty kategórie, doplnky alebo oblečenie. Ak ma sledujete pravidelnejšie, určite viete, že som úplný maniak na kožušiny a preto ako tento týždňový úlovok číslo 1 by som vám rada predstavila túto chlpatú vestu. Je v čiernej farbe, kombinovaná so sivou, keďže žiadnu čiernu vestu som doteraz nemala. Veľmi som sa potešila, keď som ju v obchode našla. Ďalej tu mám takéto slávnostnejšie šaty v mentolovej farbe. Momentálne teda fičia dosť rôzne prehliadky a akcie, kde sa ako bloger musím zúčastňovať a preto je dôležité, aby som prišla reprezentatívne oblečená. Ďalej tu mám tieto formálnejšie teplákové šaty, ktoré na prvý pohľad vyzerajú veľmi jednoducho, no ich strih je, povedala by som, celkom rafinovaný, keďže majú vrecko iba na pravej strane, tým pádom vytvárajú taký asymetrický dojem a do týchto upršaných chladných jesenných dní sú úplne ideálne. Mám tu aj niekoľko doplnkov, keďže tých nie je nikdy dosť. Konkrétne 4 veľké náhrdelníky, ktoré sú veľmi výrazné a super sa kombinujú. Vyzerajú veľmi dobre s jednoduchými vecami, či už bielou košelou a džínsami. Vedia ten outfit pozvihnúť na úplne inú úroveň. Alebo to vyzerá dobre aj s rôznymi šatami, či už farebnými alebo vzorovanými, len potom treba veľmi opatrne, aby ste nevyzerali ako papagaj. Ako vidíte, na internete nakupujem dosť často a preto by som vám rada predstavila aj na modnú blogerku trošku netradičný úlovok. Navštívila som stránku firmy ESET a kúpila si nový ESET Smart Security 9, pretože opatrnosti nikdy nie je dosť, čo platí špeciálne pri platení online. Ak chcete mať aj vy svoje platby chránené, kliknite tu. Ďakujem za sledovanie, vidíme sa pri ďalšom videu. Ahojte!